Čaute, vítam vás v novinkách zo života cyklistu a dnes sa pozrieme napríklad na salové cyklistky, ktoré sa predstavili na majstrovstvách sveta v tejto disciplíne. Majstrovstvá sveta v salovej cyklistike sa konali v nemeckom meste Stuttgart a naše baby Dora Rákoca a Ester Kulič sa na nich predstavili dňa 31. októbra v párovej súťaži. Ich výkon im priniesol krásne 7. miesto a celú zostavu nájdete v priloženom QR kóde alebo v linku pod príspevkom. A nedarilo sa len ženám, dukláci dobojovali etapové preteky Tour de la Guadeloupe a takto vyzeral ich posledný deň. Etapové preteky Tour de la Guadeloupe završili svoj 70. ročník dňa 31.10. Spolu preteky tvorili prolog a 9 etáp. Celkovo sa odjazdilo 1221 km a zúčastnilo sa tu 21 tímov so 104 pretekármi. Do záveru sa prebojovalo 72 cyklistov. Posledná etapa bola rovinatá s dĺžkou 142 km. Ako prvý sa z našich ukázal Patrik Tibor, ktorý bojoval v úniku, vyhral jednu vrchársku prémiu a na rýchlostnej bol druhý. K záveru etapu ich začal výrazne dobiehať peloton, nakoniec ich pohltil a šlo sa do hromadného špurtu. Tam sa zasa presadil Lukáš Kubiš a došportoval na 5. mieste. V celkovom poradí sa najlepšie umiestnil Patrik Tibor na 15. mieste, Adam Foltán niekoľko dní niesol šprinterský dres, nakoniec v tejto súťaži skončil na 2. mieste. Lukáš Kubiš skončil na 6. mieste v boji o bielý dres a počas pretekov bral raz pódium a dvakrát v hromadnom športe 5. miesto. Lukáš Kubiš sa navyše stal tento rok Slovákom s najväčším počtom odjazdených dní v UCI pretekoch, a to so 79 dňami na svojom konte. Pomyselné tretie miesto v počte odjazdených dní obsadil Adam Foltán, ktorý zároveň vedie štatistiku najväčšieho prírastku. Oproti vlaňajšku najazdil v UCI pretekoch o 44 dní viac. Dukláci sa teda tohto roku ukazovali naozaj v plnej paráde a po Tour de la Guadeloupe majú konečne záver sezóny a aspoň na chvíľu môžu nechať nohy odpočívať. Na Slovensku sa nám tiež rodí veľká downhillová hviezda, a to Vanessa Petrovská, ktorá od budúceho roka nastupuje medzi profíkov. One, two, three. One last value for our economy. The common sense value of efficiency. It ain't complex, no does it come from up above. It's just getting what we want without losing what we love. I said achieving the most while wasting the least, accomplishing our goals without moral defeat. Len pred pár rokmi sa poprvé postavil na horský bike. V roku 2019 sa už stala juniorskou majsterkou sveta a v tomto roku vyhrala zasa v rámci Crankworx World Tour downhillové preteky v Innsbrucku. V kategórii do 17 rokov mala pred druhou náskok až 28 sekúnd. No a samozrejme neustala nepovšimnutá, ponuky na spoluprácu sa na ňu hneď zosypali zo všetkých strán a aktuálne už aj má podpísanú zmluvu s profesionálnym medzinárodným tímom. Komu sa na najbližšie 3 roky opísala, zatiaľ neprezradila. Destroy people in agriculture, then make sure no one
goes hungry instead of pitting the hungry against the more hungry. No consumer culture, luring your ass into debt. No sweatshops, cause ain't no bottom line to sweat. But instead, workers and consumers coming together and cooperating to run the economy better. EFFICIENCY, a different definition of what's efficient, baby. EFFICIENCY, different. No a zo súťažnej cyklistiky sa presunieme do tej pohodovej čisto pre radosť. V trnavskej predajni Ground sa minulý štvrtok konala prednáška bajkeriek. Ja som sa tam prišla pozrieť osobne, takže okrem tohto reportu môžete nájsť na mojom YouTube aj kompletné video. Boli tam viaceré teda baby a práve preto ma napadlo vtedy, že však neexistuje ešte nič také ako nejaké, kde by sme dávali vedieť, že vlastne aj baby sa vedia takto bicyklovať. Ja som sa na to hneď prihlásila, prišlo mi to ako super, super nápad, komunita, baby, tréner, ktorý by mohol mi nejakým spôsobom pomôcť. Doteraz si pamätám, ako som zišla prvých 8 schodov pred nejakými potravinami a cítila som sa ako najväčší gangster. Tú fotku som tam tiež, tam niekde bude. V podstate všetko, čo potrebujeme, bude v tých batohoch a ideme 4 dní niekde do lesa. A ja som si asi úplne neuvedomila, že čo sa tam bude diať a o čo vlastne ide. A súhlasila som. Vlastne išli sme do Čiech na túto babskú sešlosť. A teda 4 dní sme bicyklovali s malými batohmi a brázdili sme rôzne single traily, lepili defekty a učili sa nejakým spôsobom prežiť na tých bicykloch a bola to taká skúška vlastne aj nás nových. Tam je aj bikepark, aj celé enduro, tam bývajú tie tie svetové poháre, je to vo Francúzsku a tam zrovna tento kamarát organizoval proste tú veľkú skupinu a tam väčšinou chodia tí zjazdári a zrovna vtedy sa tam naša si vytvorila taká skupinka, že tam bolo asi 8 báb. Zrazu predtým bolo 0 rok predtým a zrazu bolo 8, čiže som bola jedna z nich. Ale tým pádom to bolo akože taký dosť rýchly progres, keď človek má odvahu ako keby ísť do toho tak nejak po hlave a samozrejme s rozumom. Nás oslovil práve, že idú robiť ďalšiu sériu tých videí pre četečku a vlastne na Mýte sme pre nich natočili jednu časť. Zase bolo veľmi príjemné to, že tí chalani si vlastne mysleli, že len dobre vyzeráme a potíme sa s bicyklami a to je vlastne všetko, čo od nás môžu očakávať. A teda veľmi si z toho potom robili srandu, že si mysleli, že ideme len zbrzdiť modrou. A teda boli to šokovaní, že vlastne sa vieme bicyklovať aspoň trošku. To je na dne všetko, dúfam, že sa vám páčilo a uvidíme sa na budúce.